Vychutnajte si špičkový hudobný zážitok v podaní fenoménov českej medzižánrovej hudby. Štyria tenory v sprievode Unique Quartet and Band vystúpia už 18. júla na Kežmarskom hrade. Nenechajte si ujsť muzikálové hity a piesne Karla Gotta v podaní držiteľov cen Itálie, solistu opery Národného divadla v Prahe a legendy Českého hudobného divadla. Vstupenky v sieti predpredaj.sk. To by ste chceli, ale cez nás neprejdete. V minulosti slobodným kráľovským mestom. Jeho slavu šírili umelci, spisovatelia, básnici, ale i kupci a významní remeselníci. Na slavné remeselné a cechové tradície nadviazal od roku 1991 Festival ľudových remesiel. Poďte sa spolu so mnou pozrieť na jubilejný 30. ročník festivalu Európske ľudové remeslo. Jubilejný 30. ročník najväčšieho festivalu svojho druhu na Slovensku otvoril v piatok popoludní jeho riaditeľ a zároveň primátor Kežmarku Ján Ferenčák. Príjemné dni na festivale Eliro, príjemný pobyt v Kežmarku, drahí priatelia, prajem vám zo srdca. Týmto považujem Medzinárodný festival Európske ľudové remeslo za otvorený. Ďakujem vám za pozornosť. Mám z toho radosť, lebo máme tu množstvo remeselníkov, máme tu množstvo významných hostí a proste to Eliro do Kežmarku patrí a dnes sa nám podarilo otvoriť už ten okrúhly 30. ročník.
Záštitu nad tohtoročným Elrom prevzal Maroš Šefčovič, podpredseda Európskej komisie pre medziinštitucionálne vzťahy a strategický výhľad. Ten sa ho však osobne zúčastniť nemohol, a tak sa k prítomným prihovoril videopozdravom. Nie je pochýb, že festival európskych ľudových remesiel má svoju peknú tradíciu v Kežmarku a verím, že bude mať aj svoje pokračovanie v ďalších rokoch. Na záver mi dovolte zaželať všetkým návštevníkom a priaznivcom remeselnej výroby, umenia a tradícií príjemne prežitý čas v Kežmarku, veľa kultúrnych a kulinárskych zážitkov. Festival však osobne poctil svojou návštevou Jan Kubiš, bývalý minister a veľvyslanec Slovenskej republiky pri OSN. Ja by som povedal, že si pozriem všetky stánky, ja to mám veľmi rád, a nevynechám ani stánky s tradičnými pochúťkami, aby som povedal. Bez dobrých brinzových halušiek proste život nemôže byť, a keď som na Slovensku, tak chodím, kde sa dá. A som veľmi rád, že teraz som často vo Veľkej Lomnici, tak tam si dávam brinzové halušky a som veľmi spokojný. V sprievode medzi stánkami sme objavili aj dve ďalšie bývalé ministerky a súčasného riaditeľa Slovenského inštitútu vo Varšave. Ja som mala možnosť niekoľko ročníkov naživo tu prežiť v úžasnej atmosfére a som veľmi rada, že sa mi zdá, že z roka na rok je tu možno aj viac tých remeselníkov, z roka na rok je tu viac mladých ľudí, malých detí, súbory, remeselníci, výborná atmosféra. Tak toto je to, čo si chráňme, a kým si to budeme chrániť, tak máme aj tú svoju budúcnosť. Povedané, je to 30. ročník vlastne nejaké oslavy tej remeselnej výroby na Slovensku, pretože tá tradícia na Slovensku nie je 10-ročná ani 100-ročná, ale nie je to, je to niekoľko storočí, kedy skutočne Slováci sa tými rôznymi remeslami živili a dokonca museli cestovať veľakrát aj do zahraničia, aby tieto všetky remeselné zručnosti tam vedeli predať a vedeli za to naspäť doniesť peniažky pre svoje rodiny. No a čo sa mňa osobne týka, určite navštívim dneska hrnčiarsky stánok, pretože už od malička, keď som pozerala tie tradičné slovenské rozprávky, ma to fascinovalo, ako z toho blata niekto vie vytvoriť niečo také krásne, čo je ešte v konečnom dôsledku aj použiteľné v domácnosti. Takže určite hrnčiarsky stánok. Veľmi sa mi páčili tie tkané veci. Všimla som si, že tam sedí pani, ktorá má aj tkacké krosná, takže určite sa pôjdem pozrieť. Veľmi sa mi to páči, nikdy som to neskúšala, ale verím teda, že raz si to aj vyskúšam. A potom možno prídem aj do Kežmarku na remeslo. Ja milujem folklór, nakoniec folklór prezentujem v Poľskej republike a som rád, že môžem prezentovať aj nádherné mesto Kežmarok, pretože naozaj Kežmarok je mesto, ktoré sa rozvíja, a počúvam samé chvály aj od poľských partnerov, aký Kežmarok je úžasný. Mne sa páčia všetky remeslá, ale výroba ľudových nástrojov, priznám sa, mám dve fujary, mám koncovku, som taký amatérsky hráč na našich tradičných slovenských ľudových nástrojoch a tieto nástroje prezentujem v Poľsku a niekedy aj hrám na nich pred poľským publikom. A myslíte si, aj keď, alebo to znie už len tak pateticky, že naozaj to remeslo má zlaté dno? Samozrejme, vždy to platilo, platilo to staročia, platí to naďalej. Pre nás, pre všetkých má. Či už pre samých remeselníkov, to neviem. To, že zlaté dno, to sa dneska často hodnotí z hľadiska finančných príjmov. To je asi zložitejšie. Ale ako zlaté dno, ako poklad národa, tak to určite zlaté dno je. Jubilejný 30. ročník festivalu patril všetkým cechom a remeslám. Aj preto sme s kežmarskou historičkou Norou Barátovou zhrnuli viaceré cechy. Začali by sme asi 15. storočím, vtedy skutočne vznikajú prvé cechy v Kežmarku. A zaujímavosť je, že na budúci rok budú mať obidva výročia. 1443 cech zámočníkov, pri ktorých boli aj kovači. A potom o 10 rokov na to vznikol cech rybárov. No tak dneska si môžeme po cechu rybárov už len zaplakať, pretože kedysi plávali napríklad v kežmarských riekach lososi. Celkovo sa v Kežmarku doteraz objavilo až 50 cechov. To boli cechy, ktoré sa zaoberali výrobou potravín, textílu, kovu,
A tých kovových je zaujímavé, že bolo s textilákmi najviac. Mm-hmm. No ale keby sme to porovnávali s dneškom, ja som si to so do okolností včera zratúvala, tak mi vyšlo, že 30 remesiel z toho, čo boli kedysi cechy, už neexistuje. No a ešte, keď môžem spomenúť, keď by sme niečo chceli oslavovať na budúci rok, tak roku 1713, pekne by sme to zaokrúhlili, pravda, vznikol v raj cech zlatníkov a modrofarbiarov. A nie je to pravda. Oni vtedy mali znova potvrdené artikuly. Pretože je známe, že zlatníci boli už 1550 a čo sa týka modrofarbiarov, to bolo storočie skôr. A nezabudol? Nie, nezabudol, lebo trénoval. No to ako ste prežili 2 roky pandémie? Ťažko, lebo sme sa nestretávali s ľuďmi a to, ten kontakt s tými ľuďmi je pre nás najviac. Ale pozri, tu sme radi, že sme stretli tých ľudí, ktorí tu boli aj predtým. A myslím si, že už sa nedá ma nikým oklamať. A toto celé, čo bolo, na to veľmi rýchlo zabudeme. Dokonca každý, kto tu bol pred 3 rokmi, tak to bolo. Tak každý hovorí, že minulého roku to tak inak bolo. No, čiže neboli sme tu, ale ako keby sme tu boli. Čiže tie 2 roky sme zabudli a sme radi, že sme tu. Je pribudlo ti nové autíčko do vozového parku? Pribudlo a to je taký ešte môj prototyp, ktorý ešte stále testujem, ktorý ešte stále skúšam, ale už sa mi podarilo dať na to EŠPZ-ky, čiže mám anglické značky. Jedine v Anglicku sa mi to podarilo prihlásiť, takže máme nové auto a ideme ďalej. Martin, čo si ty robil 2 roky? Ako bolo to veľmi ťažké obdobie, ako tej pandémie, ako ťažko sme to prežívali. Veľa ľudí okolo ako malo problémy, ja sám som takisto ledva dýchal. Čo sa týka zdravotne, tak aj finančne. Ale mám šťastie veľké, to divákom odporúčam. Keď príde nejaká kríza, je veľmi dôležité, aby sa človek upol nielen na drobného zákazníka, ale na bohatých, lebo tí peniaze majú. Úžasné, ale plieskať bičom si nezabudol. Jasné, to sme robili stále. Či bola korona, nekorona, sme sa držali ako zdravotne a to nám veľmi pomáhalo. Takže proti korone plieskajte bičom všetci, nech sa páči. 6. Prišiel som z obce Chodča, je to v okrese Stropkov a prezentujem tu na zvonoliarské remeslo, teda výrobu kostolných zvonov. Ako ste sa k tomuto remeslu dostali? Tak už ako malý chlapec som vždy chcel ísť ručne zvoniť, tak ako tu na mladý, ale ma nechceli púšťať do tých kostolných veží, takže som bol vždy taký ako keby ukrivdený a nemal som ten splnený detský sen svoj, tak vtedy vznikla myšlienka, že si spravím vlastné zvony. Tak tu nám mám vystavené na prenosnej zvonici 41 kg zvon a 10 kg zvon, ktoré sú vlastne odliaté z bronzu, to je z letina medí a cínu. Najväčší zvon, ktorý som zatiaľ sa mi podaril odliať, je 230 kg. A najmenší sa mi zdá, že 300 gramový, ale ono od tých 2 kg menej je už ten zvon vyrobiť ťažšie v touto technológiu, pretože ja to nerobím do piesku, ale robím to tradičnou stredovekou technológiou do hlinených foriem, kde prakticky, keď mám nejaký maličký zvonček, tak ho doslova musím robiť ihlou. Si dám ten stred a idem takto. Pôvodom som z Kremnice, korene siahajú až do Banského Druše a teraz pôsobím vo Vysokých Tatrách, tak nie je to tak ďaleko sem prísť. Venujem sa výrobe šperkov, vyučila som sa zlatníctvu na škole užitkového výtvarníctva na umeleckej škole. No a celú dobu vlastne vyrábam šperky zo striebra, z medí. Vypilím si teda tento základný tvar a potom pomocou kladivka a napníku vyklepem teda tú samotnú misku lyžičky a rukovečku si vlastne nazdobím k
kovovými raznicami. Ono vás to navedie, budete presne vidieť, že kde to ešte chýba, kde je to také plitké, ako to trvá. Áno, ale je to na také vybitie si aj nervov, keď človek dobre ráno. Tak. Už sa to zagulacuje, no super, dovidenia. Takzvaná byzantská väzba, alebo kráľovská. Je to veľmi jednoduché, hoci to nevyzerá, ale 6 krúžkov sa vlastne takto poskladá dohromady a spojí sa zase dvomi. Takto dozadu sa ten hrebienok vie pekne zapnúť. On aj krásne tu natvaruje tie rebra. No a vlastne takto, hej, slúži nám to ako ozdoba. Sponkami sa prichytí, tak vlastne je to tak krásne ozdobená hlava tej ženy. Celkově všichni jsme přišli do Kežmarku z Příbrami. Příbram je ve Středočeském kraji pod Prahou, je to hornické město. Moje žena tady vyrábí třeba korálky, taky předvádí tady. Děti si malovali keramiku tady u vás. A máme tady, razíme minci ze Svatý hory, tak Kežmarok neděláme, ale když jsme ze Svatý hory, tak vám chceme ukázat a pozvat vás samozřejmě k nám do Příbramy a na Svatou horu. A krásně zpěváte. Jo, to nevím. Asi jo, no tak baví nás to, já pocházím ze Slovenska, takže jsme si řekli, včera jsme si řekli, že zahrám jednu českou, jednu slovenskou, českou, slovenskou, protože jsme partneři, takže je to třeba... Jedinka v údolí, srdce má zabolí, keď na těma vzpomínám. Jedinka v údolí, srdce má zabolí, keď na těma vzpomínám. Vzpomínám. Obdivujem každého remeselníka a tu zručnosť a všetko to, čo vlastne už naši pradedovia tak patrilo to do tohto regiónu a ozaj človek si to vychutná. Takže aby bolo nasledujúcich generácií, aby to remeslo nezaniklo a každé jedno, aby malo nasledovníkov, tak toto je asi dôležité. Odkiaľ ste prišli do Kežmarku? Z Uzovského Šalgova, je to okres Sabinov. Máme to tu nejakú hodinku, takže a tešíme sa stále na Elro. Ako dlho sa venujete tomuto remeslu? Koľko rokov? Tak asi 25 rokov. Na čom teraz momentálne pracujete? Skúste nám to popísať. Momentálne robím na korytko, ale je malé. Na čo môže slúžiť takéto korytko v dnešnej dobe? V dnešnej dobe môže do toho dať buď meso, do zabíjačky alebo jaternice, môže do toho dať aj kapustu, všetko možné, na čo sa dá použiť. Je to ťažká práca? Je. Kto to vie robiť, tak pre neho nie, ale kto sa učí, tak je to ťažká. Má to po vás kto zdediť? Tak to nie. Nie, lebo to je ťažká práca. Dneska mládež už si hľadá takú ľahšiu robotu. Je vám ľúto, že možno kopec remesiel aj zaniklo kvôli tomu? Je mi to ľúto, je. Je, je. A je toho malo teraz. A veľmi si vážime, keď nás tak zavolajú a predvádzame, že priamo vidia, že sa to tu robí. Ako to tu v Kežmarku. Ktorú mi poradíte na takú 16-ročnú dcéru doma? Tam na to asi žiadnu radšej nie, ale keby ste učili, chceli naučiť variť, tak toto vám poradím tedy. Napríklad od malej varešky. Tak ona je celkom dobrá kuchárka, tak tá malá vareška by mohla byť na praženicu? Áno, presne, veľmi ste to uhádli. Presne tak, na tú praženičku. A toto je čo? To je taký podnos? Podnos je to napríklad na pyrohy, na halušky. Úžasné, takže toto by malo nahradiť tie nešťastné plasty. Presne tak, lebo drevo je drevo, je to čisto prírodné drevo a drevo odjak živa patilo k ľuďom. Drevo a hlina, keramika. Odkiaľ práve toto remeslo vo vašej rodine, keďže vidím tu aj ostatných členov, je to nejaká tradícia?
Nie, nie je. Ja som začínala sama. Kreslila som u scenického výtvarníka Ladislava Hubku, ktorý ma učil malovať. Potom som išla na primácie pohovory do Modry, do Majoliky. No a ako každého tretieho vybrali. V porovnaní s ostatnou keramikou je to tradičná majolika, ktorá pochádza zo 16. a 17. storočia, kedy sa k nám vlastne presťahovali Habáni a priniesli nám toto remeslo. Bolo to úžasné remeslo, ktoré ovplyvnilo naše dianie až doteraz a podnes deň sa slovenská ľudová majolika alebo habánska keramika vyrába. Má habánska keramika alebo majolika aj svoje tradičné farby? Áno, samozrejme, že má. Nepoužívajú červenú. Habani hovorili, že červená je farba diabla, ale my už dneska vieme, že teda bola veľmi drahá a dôvod bol, pre ktorý to nepoužívali, že obsahuje zlato. Čiže používala sa len zelená, žltá, hnedá, fialová a modrá. A červenú sme začali používať až neskôr, kedy sa vytvorili nové dekory a boli vlastne také typické pre Slovensko. Gabko, čo je dnes tvoja úloha? Vidím, že sa tak staráš aj o tých návštevníkov, ktorí sa tu pristavia. Treba ich pohostiť, že by prišli zas. No a dávam tak pozor, no a trošku aj na fujare zahrám, že by bola sranda. Ty si vystružlíkal nejakú fujaru za ten čas? No, zatiaľ sa mi to, nemá som na to čas, ale tam nejaký svietnik sa mi podaril urobiť a stromček. Stihli ste vôbec obísť aj ostatných remeselníkov, alebo ste tu naozaj celý deň? Nie, iba ráno, úplne z rána o 8, ale potom už sa človek nedostane. Nemali ešte ani povybavované veci, takže sme to veľa nevideli. No. A chystáte sa dnes na večerný program? No, keď budeme vládať, tak rádi by sme išli. No ja určite nie, ako mám dosť za celý deň toho. Čo hovoríte na celkovú atmosféru, možno aj dnes na počet ľudí? No, dnes je oveľa viac ako včera, aj asi aj po časi, aj to, že je sobota. Atmosféra je dobrá, no. Si myslím, že ľudia sa bavia, sú takí uvoľnený. Tebe tu prišli Evička včera zaspievať aj kamošky. Kto to bol? No, tak my sme takí amatérsky členovia folklórneho súboru Magurák, tak nás prišli pozdraviť krásne. Teraz boli z Lomničanu. Krása, ďakujeme im. Vďaka tomuto remeslu som sa dostal prostredníctvom môjho detka, ktorý bol modrotlačiar a on takisto toto remeslo získal po svojom otcovi a toto remeslo priniesol do našej rodiny môj prapradedo Jozef Trnka, ktorý prevzal dielňu po svojom majstrovi a tá práve vznikla v roku 1825, takže takto vlastne sa modrotlač dostala do našej rodiny. Čo ma na tom baví, no vytvoril som si samozrejme aj vďaka tomu času, čo sa tomu venujem, vzťah k tomu remeslu a u mňa je také pravidlo, že mám rád prácu s drevom, aj s textilom. Som proste skôr taký manuálny typ, tak v tomto remesle sa všetko sklbilo, zlúčilo a to ma na tom baví potom cestovať po Slovensku alebo aj po zahraničí, prezentovať, spoznávať nových ľudí. Proste je to taký široký balík, čo toto remeslo prináša. Na festivale Európskeho ľudového remesla vystúpilo takmer 30 folklórnych súborov. Medzi jedným z nich bol aj český folklórny súbor Jitřenka. Nejsme vôbec poprvé, už sme tady po tretí. Přijeli sme k vám z Pardubického kraje, z vesnice Dolní Černá, kde už skoro 30 let tancujeme. Vám predstavíme tance z východních Čech, jako typické tance, jako jsou mateníky, vrták, mazuru a podobně. A k tomu ještě pásmo, které jsme nazvali Tanec o vrkoč. Folklor není jenom o tancování, ale je to i o zpěvu, o setkávání se, o vlastně poznávání historie. A to si myslím, že je takové komplexní. A to je to pestré. Hlopci, keď vidíte takýto kroj, čepiec, šatka, značí, že žena už je vydatá. Stehoň celkom nič. Kežmarský folklórny súbor Magurák má dlhoročnú tradíciu. Svoje vystúpenie predviedli počas sobotnejšieho programu. Sme domáci, hrdý folklórny súbor Magurák z Kežmarku. Na Európske ľudové remeslá sme si ako tradične pripravili všetko goralskú
celú kompletnú zostavu, pretože pochádzame aj teda máme a reprezentujeme žiarsky, goralsky, nádherný kroj, ktorý nosíme s noblesou a s takou hrdosťou, pretože kroj je kultúra, tradícia starých a prastarých rodičov, ktorá nikdy nevymizne. Je to tradičný goralský kroj, ktorý je ľanová košela, potom je to lajblík, sukňa, zastiera a samozrejme aj spodnička, ktoré je všetko z prírodného materiálu. Tak typickým aj žiarským, teda už vydatých žien je aj čepiec, aj šatka. So skupenie mladých hudobníkov Čendeš, predtým známe ako Rusim Čendeš Orchestra, vzniklo v lete roku 2011. Hlavnou myšlienkou je interpretácia rusínskeho folkloru netradičným spôsobom a preto vo svojej hudbe spájajú prvky ľudovej, klasickej a populárnej hudby balkánskych rytmov či jazzu. Práve tá rusínska pieseň je úplne že charakteristická pre nás, pretože všetky sú buď ľudové prerobené rusínske piesne, alebo máme aj nejaké autorské, alebo poloautorské, že niečo je ľudové, niečo je dokomponované. V podstate sme vyskladali koncept taký, aby sme tú rusínsku kultúru predstavili na také world music, medzinárodnej úrovni, aby sme oslovili aj poslucháčov, ktorí takýto štandardný folklor nepočúvajú. Ako sa vám pozdáva tento festival? Viete čo, ja ho mám veľmi rád, pretože to bol prvý festival, kde som išiel s mojou priateľkou, teda s manželkou, pred 13 rokmi. A v podstate vždy som sem rád chodil, hlavne kvôli tej remeselnej časti. V posledný deň festivalu vystúpili Sľuk so svojím gala programom a ľudová hudba Stana Baláža. My sme dneska vystúpili s dnešným gala programom a mali sme tu tance z Podpoliania, goralské, mali sme z Horehronia, Liptova, mali sme aj piesne z Gemera, cymbalové solo. Pekné mestečko, aj ľudia sú super, boli sme úplne unesení z toho, aký bol aj potles, aké boli reakcia na štancovanie, veľmi sme z toho užili. Ja sa takisto veľmi teším, lebo vždycky je to radosť, keď cítime na tom javisku, že tu sme chcení. Vy vlastne pôsobíte v Rusovciach. To je teda trošku chladnejšia klíma, tak ako to prežívate? Tak sú tieto podmienky tu trošku, je nám tu trošku chladnejšie, ale tak človek, keď vidí týchto ľudí tak, a týchto divákov a ľudí, ktorí sa chcú na nás pozrieť, tak je ochotný prežiť naozaj všetko aj túto zimu. Festival mal bohatý kultúrny a sprievodný program nielen počas dňa, ale aj večer a v noci. Piatkový večerný program odštartovala prešovská hudobná skupina Hrdza. Na tomto európskom festivale sa hrá výborne, lebo je tu vždy veľa ľudí, atmosféra je výborná a ja osobne aj kedysi každý rok sme s rodinou a s deťmi chodievali ako tu na stánky, na Kenžmanský hrad, vlastne na všetky atrakcie, len si to užiť ako účastníci, nie ako kapela. Preto ja mám k tomu taký vzťah, že veľmi rád tu hrám, je tu naozaj super. Máme pripravený nový program folklórny na jeseň, má nám výsť nové CDčko a vlastne tento program je zameraný viacej aj na ten náš slovenský folklór, lebo máme aj spevačky vyslovene folkloristky. V sobotu pokračoval večerný hudobný program vystúpením speváčky Emy Drobnej, Mariana Čekovského, skupiny Vidiek a v závere DJ-ská show Mike Saxy. Asi je to zmena po tej Bratislave, kde sú také horúčavy, prísť do takého čerstvejšieho prostredia. No ja to tu milujem, čo sa týka toho momentálneho počasia, tak je to veľmi osviežujúce, takže si myslím, že je veľmi príjemné. Som tu, myslím, že poprvýkrát a páči sa mi tu veľmi. Práve, že som bola veľmi prekvapená, že sa mi, mám rada, keď to také zatvorené tie námestíčka a príde mi to také, aspoň teda na prvý pohľad mi to prišlo také viac menej také zatvorené, ako keby, také uličkové a to sa mi veľmi páči. Na čo pôjdem? No to...
tomto type akcií som asi prvýkrát, ale každý rok milujem a mám tu aj nejaké rodinné záležitosti, tuším, že aj Čakovský sa tu nejaký mihnú, takže toto mesto je mi blízke a myslím si, že tu cítiť aj tú históriu a cítiť tu hlavne toho majstra Pavla a všetko toho, čo súvisí s históriou. Severný vítr je krutý, človek, ktorý niečo vie a má remeslo v rukách, vás môže o čomkoľvek presviečať, môže vám čokoľvek povedať a vy viete, že konštruktívna debata, že niečo vie urobiť, má aj nejaké výsledky. Všetké na mne kúkajú, že jakšie máme, my tu teraz všetko zašpívame. Takže učte sa, deti, majte remeslo v rukách a to mať remeslo v rukách nie je len fáma, to je naozaj niečo, čo nás robí ľuďmi. Slovenskú rokovú kapelu Tublatanka v roku 1982 založil Maťo Ďurinda a Juraj Černý. Legendárna 40-ročná hudobná formácia roztancovala priestor pri radnici. Plánujeme koncertné turné s Bobanom Markovičom. To sú tí srbskí cigáni na tých trubkách. Veď vlastne aj preto máme hrať tie trubky. Aj nejaké remeslo, ktoré by ste si chceli vyskúšať? Keď sme tu boli nie naposledy, ale prednaposledy, tak tu boli dievčatá, oni šúlali cigary. To sa mi strašne páčilo. Festival navštívilo približne 50 000 návštevníkov, nielen zo Slovenska, ale aj susedných krajín. Na festivale sme neboli ešte, prvý raz sme tu teraz. Ako sa vám páči? No tak je lepšie povedané vytrímať, čo to dá, nie? Ale pekne je to tu. Je nejaké remeslo, ktoré vás najviac fascinuje? Tam mne najviac fascinovalo, jak vyrábal tie peniaze. Všetky remesla sú zaujímavé, nie? Jak tká. Máme krosna tiež doma, ale veľké. A ona mala tam také šikovné malé krosenka. Kala. Odkiaľ ste prišli a či ste na LRE po prvý raz? Nie, prišli sme z Čace, už sme tu boli pred 5 rokami. Perfektné je to. Je tu dobrý výber všetko. Je to perfektné. Aké remeslo je pre vás také hodnotné, ktoré vás zaujíma? Keramika a drevo. A ste videli, ako pani remeselníci pracovali? Videli, aj sme si kúpili darčeky z tej majoliky. Také tanieriky ozdobné. Je niečo, čo by ste možno zmenili na tomto festivalu, alebo pridali by ste niečo? Viete čo, asi nie, je to tu fajn. Počasie vyšlo, veľa ľudí, bolo zatvorené dlho, tak každý sa nejak odreagoval. Veľmi pekné, dobre podujatie. Keď budem veľký, chcel by som sa stať kaplanom. Kaplánom, výborne. Takže takéto zvonárstvo a zvony ťa fascinujú. Áno, už som bol asi čo na 30 zvoniciach. Takže to je taká tvoja záľuba. Čo ťa na tom tak najviac fascinuje, inšpiruje? Že to môžem, že sa baví ma to ťahať, ten zvuk ma ich baví. Zaujíma ma aj tá ich váha, že komu boli zasvetené a tak. Kupko, prezraď mi, ty si teraz pri drákovi, tak páčia sa ti dráci a prečo sa ti páčia?
Lebo sú silní. Sú silní a statoční? Ty sa ich nebojíš? Tá naozaj z neho by som sa ale bál. Ale tento je, vieš, z akého materiálu? Z kovu. A čo sa ti najviac páči? Mne sa najviac páčili, mne sa všetko veľmi páčilo. Išli sme prvýkrát, aspoň teda ja, neviem ako moja manželka. A páči sa nám to zatiaľ celkom dobre. Áno. Aj maličkému sa si páči mikrofón. Určite áno. Čo ste zatiaľ videli všetko? No tak tie rôzne remeslo a kovactvo, drevorezba, kopec tankov so super jedlom. No je to super, to je to toho veľa celkom. Prezradíte nám, odkiaľ ste prišli do Kežmarku? Z Urbanova. Pokoľkýkrát ste tu možno na tomto festivale? Prvýkrát. Wow, úžasné. Aké teda dojmy zatiaľ? Perfektné, krásne mesto, perfektná atmosféra. Čo viac si človek môže prijať? Na festivale si prídu na svoje aj tí najmenší. Okrem toho, že v remeselných stánkoch si čosi vlastné aj vyrobia, v rámci kultúrnych podujatí sú tu pre nich pripravené aj sprievodné programy. No tak ak toto je teda veľa práce, tak to by som chcel vidieť. Prišla som z Nelepkova a bola som tu raz. Ako sa ti páči na tomto festivale? Celkom dobre. Niečo držíš v rukách, tak čo si si kúpila? Sukňu. Prečo práve takúto si si vybrala? Čo sa ti na nej páči? Ten folklórny zbor. O čom bolo to divadielko? O chlebíku. O chlebíku? Ako sa volala tá rozprávková postava? Vieš, spomenieš si? Lampada. Hoky poky? Nie, pec nám páda. Pec nám spadla. A vám sa tu dnes páči? Hej. A čo najviac sa ti páči? Mesto. A tebe sa čo najviac páči? Všetko. Ahoj, ako sa voláš? Vašek. Vašek, odkud si? Z Prahy. Pokoľkýkrát si v Kežmarku? Chodíš tu pravidelne? No, o prázdninách za babičkou. A čo sa ti tu na tom trhu, jarmoku najviac páči? Asi všechno. Teďka bojujeme a teďka jdem cestou na skákací hrad. A ty sa ako voláš? Filip. Filipko, koľko máš rokov? Kolik ti je let? 4. A koho tu máš v Kežmarku? Kto tu býva? Babička Zuzka, deda Jano. Melinda, takže vy ste rodáčka, ale už koľko rokov nežijete v Kežmarku? No, 20 rokov to bude už, čo ale, som preč. Ale krásna slovenčina. No, po týždni doma je to lepšie, na začiatku je to vždy horšie. Chodívate na Elro pravidelne? Keď nám to takto vyjde, že sme tu na začiatku júla, tak nikdy neobídeme Elro. A teraz sme veľmi radi, že vlastne po tých dvoch rokoch šialených je to zase takto plné ľudí, hudby, je to úžasné. K akému remeslu možno vy inklinujete? Máte tu nejaké obľúbené, ktoré ste tu našli? Šperkárstvo. Veľmi sa mi páči, už som si vyhliadla jedy náušnice, ale musím sa tam vrátiť bez detí, aby to som si mohla v kľude vybrať. A potom z dreva. Všetky možné výroky z dreva a vlastne aj kováč je mi veľmi sympatický. Teraz tu deti trošku sa zabávali. Myslíte si, že na Elre nájdú si všetko rôzne generácie? Alebo čo by ste tu ešte uvítali? Ja myslím, že určite. Máme za sebou rozprávku na hrade, ktorá bola krásna, hodinu 20, ale deti vydržali, sedeli v prvej rade a v podstate nepípali ani. Samozrejme ich lákajú skákacie hrady, ktoré ja osobne by som tu vidieť nemusela, ale viem, že pre tie deti je to veľké lákadlo a je to vždy niečo za niečo. Buďte tu s nami, prejdite si s nami vlastne stánky a potom sa dostanete aj na tie vaše vytužené hrady. Ale vidíte drevené meče a už boli z nich rytieri na chvíľku, takže určite úžasné pre všetky kategórie. Ja.
Nádejka je tam! Aha, a teraz... Nie, kde je ten zámok? Nie, tam. K festivalu neodmysliteľne patria aj témy, ktoré čerpajú z histórie a preto návštevníci mohli zliadnuť komponovaný program historického šermu Sokoliarov majstra Vagana či obdivovať dobové tance. Renesančný meč stasí bojovník, ktorý je farebne oblečený. Dnes sme ukázali kešmarčanom názov je Vývad História, je to v podstate prierez od gotiky až po rokoko, to znamená použitie všetkých, alebo väčšiny zbraní, ktoré sa v tých časoch používali, od palice cez jednoručné meče, 1,5-ručné meče, kordy, kordíky a ku tomu aj zbranie strelné, ktoré sa v tých časoch používali. Tento meč patrí medzi tie ľahšie, je to renesančný, 1,5-ručný. Začal sa používať po období gotiky, kde rytieri používali štít a meč a tieto zbrane potrebovali obidve ruky, takže štít už nebol potrebný, ale tieto zbrane mohli používať aj normálni ľudia, ktorí bojovali proti šľachticom. Tak vieš nám povedať, ako sa volá tento vtáčik, aký je to druh? Sokol Max Pestri. Aký je to pocit takto mať na rukách takého dravého vtáčka? Dobrý. Nebojíš sa? Nie. Prišli sme tu predviesť naše sokoliarske umenie s našimi dravými vtáčmi. Môžete tu vidieť 10 druhov, od najmenšieho sokola Pestrého až po tohto kráľa slovenskej oblohy Orla Skalného, ktorý sa volá Aslan. Má už 5 rokov a toho sa nám podarilo odchovať u nás, v našej odchovni a od prvého dňa sme vlastne stále spolu. Tento rok sa korunovácia kráľa začala netradične. Na pódiu sa ocitlo niekoľko kráľov remesiel, ktorí tento prestížny titul získali v predchádzajúcich ročníkoch. Primátor mesta a riaditeľ festivalu im poďakoval a obdaril ich dreveným anielom, symbolom nášho mesta. Dreveného aniela však dostali Kežmarok a bol to dar od partnerského mesta Příbram. 30. kráľom remesla sa tento rok v Kežmarku stal domáci remeselník Vladimír Makara, zástupca cechu obuvníkov. No vyzerá to tak, že budeme mať veľmi kvalitnú obuv, lebo keďže máme kráľa remesia obuvníka, tak všetci budeme dobre obutí. No... Áno, áno, prekvapilo ma to, aj keď teda som tu možno 8 alebo 9 krát od roku 2005-2006, neviem, takže nie od začiatku, ale chodievam tu a je to dobrá akcia. Ale viete, že sa hovorí, že za každým úspešným mužom stojí fantastická žena a tá vás doprevádza asi každý rok tu v stánku. Áno, každý rok tu poctivo so mnou stojí a pomáha mi takto psychicky a manuálne nie, ale akože naozaj... Je to moja opora. Boli sme prekvapení a sme teraz šťastní. Ja nemám slov. Je to ťažká práca? Každý deň, keď manžel odchádza do práce, tak obdivujem jeho tú zručnosť, ktorú do tej práce dáva. A keby nebolo srdce k tradíciám, tak asi by to ťažko niekto zvládal. Vidíme, že robí také vybramkové tie topánky. Čo napríklad také lodičky? Môžeme čakať, že by prešiel aj na iný sortiment? Tak lamala som ho niekoľko rokov a potom som pristúpila na to, že radšej som si obula ja tie turistické. Pán primátor, čo by ste odkázali možno novému kráľovi a duplom Kežmarčanovi? No, aby kráľoval spravodlivo, a ako som povedal, pevnou rukou, ale hlavne, aby to remeslo rozvíjal, pretože aby nám sa rozvíjalo viac a to je potrebné a som aj spomínal, aby sme sa vrátili späť tým našim hodnotám a to je práca. A o tom je aj celé Eliro, o tom je aj celé tie remeselné trhy, aby
ľudia spoznali tie pravé hodnoty. A tie pravé hodnoty sú v našej kultúre, práve v našom nielen speve, tanci, ale aj v týchto remeslách. A to je to, čo už Nový Král musí rozvíjať, aby mali sme viac remeselníkov, viac remesiel, aby sa rozvíjalo, aby jednoducho nám to prekvítalo a budúci rok, aby sme mali nie 106, možno 200 stánkov, kde sa predstavia všetci remeselníci. Môžem povedať, že 30. ročník nám dopadol úspešne. A prijalo nám počasie, takže ďakujeme všetkým a Pánu Bohu, že nám takto doprial. Predstavovali sa 106 stánkov, viac ako 370 remeselníkov, mali sme tu viac ako 1000 účinkujúcich a môžem povedať, že sobotu, ktorú sme mali, mali sme najúspešnejšiu v celej histórii z pohľadu návštevnosti a môžeme povedať, že takmer 50 000 návštevníkov nám prišlo počas tohto ročníka 30. festivalu Eliro obdivovať remeslá, tanec, hudbu, spev a aj mesto Kežmarok ako historické, ale moderné a dynamické mesto. Treba povedať, že 30. ročník sme mali špeciálny, lebo sme venovali všetkým remeslám, takže aj všetci tí králi remesiel nám prišli, ktorí mohli a boli aj ocenení a o to viac si vážime. Takisto sme ocenili tých, ktorí pridali tou rukou, aby vôbec sme mali 30 ročníkov Európskeho ľudového remesla, no a korunovali sme nového kráľa, pretože prebral to žezlo do ďalšieho už 31. ročníka. Inšpiroval nás mnohom aj tento ročník a teším sa, že nielen ľudia prišli a nás podporili a hlavne podporili remeselníkov, pretože oni to vyrábajú a pracujú, aby to ukazovali nielen nám, alebo aby chodili na festivály, ale aby mali mladých nasledovníkov a týmto predali to remeslo, ktoré dúfam raz bude mať zlaté dno a remeselníci budú vážení ľudia. Poznáme meno tohto ročného kráľa remesiel, ktorého slávnostný sprievod odprevadil do jeho stánku. No a to je znamením toho, že jubilejný 30. ročník festivalu v Kežmarku je za nami. Za nami je aj špeciálne vydanie kežmarského magazínu. Pri tom ďalšom sa stretneme budúcu stredu, kedy sa opäť vrátime k sprievodným podujatiam, ktoré sa udiali počas Elira. Dovtedy, Končila. Dovidenia. Máme povedal pozor! Rozchod! Vychutnajte si špičkový hudobný zážitok v podaní fenoménov českej medzižánrovej hudby. Štyria tenory v sprievode Unique Quartet and Band vystúpia už 18. júla na Kežmarskom hrade. Nenechajte si ujsť muzikálové hity a piesne Karla Gotta v podaní držiteľov cen Itálie, solistu opery Národného divadla v Prahe a legendy českého hudobného divadla. Vstupenky v sieti predpredaj.sk.